Brazovskú robotu na poli. Aj to mi ľudia hovorili, Betko, kde ideš, Betko, jakže máš, Betko, ako u nás, aj keď neboli Rusíni. A po robote som si rada zaspievala, tak po našom. Pesničky, čo sa naučil. Na jedný z tých doženiek nikdy nezabudnem.
Ten spev, hrdosť. Mali sa lepšie ako my, Sora. Že nám bolo vidno nohy, lítka. Mali pekné skladané kabáty. Áno, tak im hovorili. My sme prešli v kidloch, ale nesmieli sa nám. Oh!
Povedala som o tom Rusínovcom. Tak ma to nájde. Tá predstava. Dvaja spolu, nový svet, domov. Bohdan so slzami povedal, že poďme. Vedel, že do Ameriky sa už nedostane. Ja som sa však nevedela zväzu dočať. Len ja, Bohdan a zem, ktorá nám tak pomohla. Tam som chcela žiť. Cítila som, že šťastie prišlo konečne aj k nám.